zdravím. Máme tu ďalší ranný výjazd. Ideme smerom na Staničné námestie. Tentokrát som vyfasoval Vario. Evidenčné číslo 833. A robím službu 209, kedy z vozovne sa presúvam na Staničné námestie. Samozrejme berem aj cestujúcich na trati smer stanica a zo stanice potom pôjdem na kolínka R1. Ale videjko si robíme len po Staničné námestie. A sme na zastávke Spoločenský pavilón. Nikto nenastúpil. Je 4 hodiny a 53 minút. Je streda. Vyzerá to na krásny slnečný deň. Už teraz ráno je okolo 15 stupňov. Prehodíme si výhybku, lebo tam pred nami ide R2. Ale my teraz sa presúvame na stanicu. Taktiež si prehodíme výhybku, pretože nejdeme na Alejovú. A prehodíme si teraz výhybku. Taktiež na smer Idanska. V celom kruhači som prehádzoval všetky výhybky 3, ktoré som prechádzal, všetky 3 som musel prehodiť, ale to je normálne, nič nejde sprava. No a sme na ďalšej zastávke SOS Automobilová. Vyzerá to tak, že ani tu na zastávke nikto na mňa nečaká. Tak pomaličky sa rozbehne. Teraz tu bol nado mňou úsekový gelič. No a už sa môžem teraz normálne rozbehnúť na 50 km rýchlosť. Slniečko nám krásne vychádza. Sme na zastávke Idanska. Tu zobereme cestujúce. Dobré ráno. Cestujúce sa mi pozdravili pekne. Ale ja už si musím dať slnečné okuliare, lebo už slniečko mi svieti dosť do očí, je ostré, dám si radšej okuliarky takto a hneď sa cítim lepšie. Ďalšia zastávka je Janošiková. Predtým zastávka sa volala Zimný štadión. Zastávku premenovali, nie je to tak dávno, asi 2 roky alebo 3. Myslím, že túto zastávku na Janošikovú premenovali v čase, keď boli majstrovstvá sveta v hokeji pred 2 alebo 3 rokmi, ale nie som si istý. Nechcem dristnúť hlúposť, tak
ale si to len myslím, že ja chcem, ktorý tak bolo. Na zastávke som zobral cestujúcu, mám vo voze troch cestujúcich, skoro ráno. Je 4 hodiny 56 minút. Spomalíme na 30 km rýchlosť kvôli troleju, kríženiu. Takže tu po pravej strane je naša košická Steel Arena. Kto by nevedel. Je to hlavne pre tých, ktorí nie sú z Košíc, tak im tak poviem, že kde sa čo tu nachádza. Po pravej strane je nová vybudovaná budova. Možno je ten rok a pol v prevádzke. Je to nejaké nové business centrum. Na poschodí sú biznis kancelárie a dole zriadili rôzne predajné stánky alebo predajné miestnosti. Nikto nevystupuje. No a taktiež tam zriadili aj zo zadnej strany potraviny Fresh. Toto bola zastávka Krajský súd. Teraz sa blížime na zastávku do Umenia. Autoumývarka po pravej strane. Nikdy v živote som tam ešte auto umyť nebol. Chodím na inú umývarku. Autobus 71, ktorý nahrádza vlastne trolejbus. Pretože predtým tu jazdili trolejbusy číslo 70 a 71. Ale už pár rokov trolejbus v Košiciach nejazdí. I keď trolejové vedenie je stále na trolejbus natiahnuté, je možno tam troška aj vidíte, hej, že tam je trolejové vedenie na trolejbus, ale už hodnú chvíľu trolejbusy nejazdia po Košiciach, pretože ja si myslím, kvôli tomu to je, že trolejbusy schátrali od 90. rokov, ktoré vtedy nakúpili a tak nové sa nekupovali, schátrali a preto asi aj odstavili túto trať. To si len ja myslím, presné informácie nemám. Tu dávam prednosť, nejde nič. Teraz budem prehazovať výhybku. Sme v pešej zóne. Sme v pešej zóne. Pešiu zónu v tomto úseku zriadili niekedy v lete minulého roku. Ale aj napriek tomu, že je to pešia zóna, ľudia tu nechodia ako nejaké kravy po strede cesty. Chodia. Dovidenia. Pozdravili sami cestujúce, ktoré vystupovali. Nechodia tu jak nejaký dobytok. Chodia tu pekne cez prechody. Takže ani sa nemusíme báť, že by nám tu niekto nejak behol do jazdy. Takže fakt, odkedy túto trať urobili, postavili aupark po pravej strane, tento aupark, tak som nepostrehol alebo neviem o tom, že by sa tu stala nejaká nehoda, zrazili by sme tu nejakého chodca v tomto úseku, alebo že by nebude aj smrteľná nehoda nejakého chodca, no nič o ničom neviem. Takže vyzerá to tak ako my vodiči sme opatrní, chodci sú v tom úseku opatrní. Zastávka na znamenie, nikto nevystupuje. Ten mi dal prednosť, nemusel, ale zastavil, tak idem.
toto bola zastávka na znamenie Senný trh a teraz sa už blížim na Konečnú, Staničné námestie. Po pravej strane sme mali krytú plaváreň, ktorá tu už tiež slúži dosť hodne rokov, čo ja pamätám. Na pravej strane máme kúpalisko, tu je kúpalisko po tejto strane. Na tomto kúpalisku som v živote nebol, viem, že je zrenovované, ale neviem, či je v prevádzke momentálne. I keď je už koniec júna, neviem, či je v prevádzke teraz to kúpalisko. A nevšimol som si, či je bazén naplnený vodou, pretože mi slniečko svietilo do očí, nebolo vôbec vidieť. No a už sme na Staničnom námestí. Po pravej strane je autobusová stanica. Rovno priamo predo mnou je vlaková stanica, ktorá tu asi od roku 2009 alebo 2010 je zrekonštruovaná. Možno aj viac, už si presne nepamätám. No a dorazili sme na zastávku Staničné námestie, je to Konečná zastávka, mám jednu cestujúcu, ktorá už vystúpila. No a za chvíľočku pôjdem ako R1, a to bude kedy? Hneď sa pozrieme na displej, a to bude 5 hodín a 6 minút, takže presne za 3 minúty budem vyrážať ako R1 do US Steel. No a dúfam, že sa vám jazda skoro ráno páčila, že ste boli spokojní. Komu sa to páčilo, nech mi dá like. Tí, ktorí ste tu noví, dajte si odber. No a ja sa teším na ďalšie videjka. Čaute, držte sa.